Dlho som veril, že ma to prestane bolieť. Že si časom proste na to zvyknem. Alebo zabudnem. Všetci sme lotri, Milan. Drži ako jeho otec. Krištabara! Čo ti je? Ty si asi rád sám, či? No ukáž, čo tam máš. No poď! Poď! Áno! Milan. A pokánie že vraj otvára srdce. I oči. Tak vidíš. Či stále nie?